susedov Terkov navštívili tajomný lehnický hetmeň a hľadali sme tam stratenú horáreň. Bol to náhradný program namiesto pôvodne plánovaného spomienkového výletu do tzv. Biskupického lesíka. Moja macovská susedka rodáčka z podunajských Biskupíc chcela navštíviť obľúbené miesto rodinných výletov Biskupičanov a branných cvičení detí zo základnej školy ešte z čas socializmu. Zatúžila zaspomínať si na staré dobré časy. Na výlety s rodičmi, každoročný zber trniek, mládežnícke vandre alebo kúpanie v Jegenešskom jazere. Na Trnke je už neskoro a jazero sme dnes takisto nenašli, hoci sme už boli celkom blízko. Predsa len je to už veľa rokov a tvár krajiny sa mení, ale konečne sme tu, na mieste zvanom Biskupické Luhy. A predstavte si, stále sme na Žitnom ostrove. Žitný ostrov, jeho najsevernejšia časť sa totiž začína ešte na území Bratislavy. Na tomto mieste, na južnom okraji našej metropoly na Dunaji, sa nachádzajú pomerne rozsiahle zvyšky pôvodného lužného lesa Biskupické Luhy. Patria sem niekdajšie ostrovy Vlčie hrdlo, Kopáč, Gajc, Jegeneš s prilahlými osadami Lieskovec a Ketelec, ktoré sme navštívili. Na časti územia bola v roku 1998 vyhlásená chránená krajinná oblasť Dunajskej Luhy. Chránená krajinná oblasť Dunajskej Luhy je najmladšia zo 14 chránených krajinných oblastí na Slovensku. Tvorí ju 5 samostatných častí Podunajskej nížiny. Rozprestiera sa od juhovýchodnej časti Bratislavy a pokračuje dolu tokom rieky Dunaj až po Veľkolelský ostrov v okrese Komárno. Prvé dve časti ležia prakticky uproti sebe na oboch brehoch Dunaja a pri Bratislave zahŕňajú aj časť vodnej plochy Hrušovskej zdrže. Tretia najrozsiahlejšia časť sa nachádza medzi obcami Dobrohošť a Sáp. Štvrtá časť leží medzi obcami Sáp a Číčov. Piatú časť tvorí Veľkolelský ostrov. Oblasť zaberá územie troch krajov, Bratislavského, Trnavského a Nitrianského. Celkovo má rozlohu takmer 123 km štvorcových záplavových území, mokradí, jazier, rybníkov, riečnych ramien a tokov. Chránená krajinná oblasť Dunajskej Luhy je aj súčasťou rovnomenného chráneného vtáčieho územia. Auto sme zaparkovali nedaleko horárne na mieste zvanom Jegeneš. Horáreň Topolove nepôsobí zrovna ako chalúbka z rozprávky, ale ako sa neskôr ukáže, nebude to dnes náš najhorší vizuálno-estetický zážitok. Je to tu tak trochu od ruky a tak dokonca aj v Biskupiciam najbližšia časť Jegeneš alebo Topolové hony sú pre mnohých Bratislavčanov neznáme a príliš odľahlé. Niečudo, že mnohí to tu nazývajú na konci sveta. Tak sa volá aj rovnomerný bufet pri obratisku autobusov, kde sme našli aj miesto na parkovanie. Pri rastesti sme sa vybrali smerom na Kalinkovskú horáreň, ale nemali sme v pláne ju dobiť. Dnes chceme nájsť Jegenešské jazero. A to ešte netušíme, že oni sú vlastne dve. Veľké aj malé Jegenešské jazero. Sme v prírodnej rezervácii Topoľové hony a kráčame po vcelku kvalitnom asfaltovom chodníku. Prechádzame okolo rampy na ceste ku starej lesáckej chate. Trochu si zaspomínať, ale čaká nás nemilé prekvapenie. Ruina chaty v tzv. Zakázanej zóne pôsobí naozaj veľmi skľučujúco. Ešte sa poobzeráme po okolí, ale cesta sa stráca a tak sa vraciame späť na asfaltku. Jegenešské jazera prídeme pozrieť niekedy na budúce, hoci boli sme pri nich tak blízko. Pokúšam sa zorientovať na mobile v Google mapách, ale veľmi mi to nejde. Mobilná aplikácia, ktorá ma inak dennodenne presvieča, aby som sa lokalizoval, zrazu o mňa nemá záujem. Doma na veľkej obrazovke počítača mi to ide oveľa lepšie. Potvrdilo sa aj moje podozrenie, že Google Maps až príliš často neukazuje reálny stav. Pre mňa je to dôvod, aby sme sa aspoň načas rozlúčili. Z môjho užívateľského balíčka táto aplikácia na teraz vypadáva a nahrádzam ju aplikáciou Mapy.cz. Ale inak som zo starej školy a uprednostňujem papierové mapy. Veď čo keby vypli elektriku? Škoda, že som si tú papierovú mapu dnes nezobral do batoha, lebo na Mapy.cz som sa na prvýkrát tiež moc nepochlapil.
Moje srdce milovníka lužných mokradí sa rozplesá po objavení jednej z nich. Tak aspoň niečo. Idem ju hneď prebádať. Môj plán bol dôjsť až k miestu, kde sa z Dunaja napúšťa biskupické rameno a pozrieť si aj jazero Pánsky diel. Pretože tam a ešte o kúsok ďalej vo Vlčom hrdle v zátoke na mieste niekdajšej mazutovej vane našej bývalej rafinérie Slovnaft boli pred mnohými rokmi odstavené vraky starých dunajských vlečných člnov. To je zase miesto mojich spomienok. Bol som totiž dlhoročný Ružinovčan a práve tam som prežil mnohé dobrodružstvá môjho detstva a rannej mladosti. Ale trošku som to podcenil, keďže len po nápustný objekt biskupického ramena Dunaja je to z miesta nášho výskytu zhruba 10 km, tento plán dnes zavrhneme. Času nemáme na zvyš a navyše pešo po asfaltke nás to až tak neláka. Všimli sme si, že všade rijú divé svine a najradšej okolo cesty. Neskôr nájdeme na akomsi plote upozornenie od polovníkov. Diviaky sú tu premnožené a intenzívne lovené. Treba si dávať pozor. Asfalt v prírode to nikdy nebola moja šálka kávy. Konštatujeme, že skôr ako na pešiu turistiku je toto miesto vhodné na bicykel. A veru, že sa sem aj s bicyklami vrátime inokedy a prebehneme si celý okruh.